Rôzne bonusy, nový trojročný učebný odbor, možnosť duálneho vzdelávania. To všetko okrem iného ponúka Mijavská stredná priemyselná škola. Viac o možnostiach štúdia sa deviatáci a ich rodičia mohli dozvedieť na Dni otvorených dverí 16. novembra. Žiakom sa venujú zamestnanci škôl, jednotliví učitelia, ktorí prevádzajú žiakov po jednotlivých odborných učebniach a priamo na mieste môžu vidieť vybavenie jednotlivých učební, ktoré je na vysokej úrovni v tejto škole a môžu si teda vyskúšať niektoré stroje. Sme si pripravili ukážky prác našich žiakov, ako fungujú vlastne pneumatické mechanizmy, elektropneumatické mechanizmy, priemyselné roboty, ako funguje výrobná linka. Ďalšia skupina je zameraná na ekonomické predmety, kde vlastne žiaci vidia simulácie, počítačové na rôzne podnikové procesy vlastne od zásobovania až po distribúciu. Ďalšia skupina je zameraná na elektrotechnické ukážky, ako vlastne žiaci vytvárajú elektrotechnické obvody. Veľmi zaujímavá ukážka je k skúške technologických vlastností materiálov, ktoré vlastne škola zabezpečuje ešte aj pre firmy. Dôležitá časť je venovaná v dnešnej dobe programovaniu ohľadne webových stránok, ako sa zostavujú vlastne animácie a dôležitá časť je vlastne počítačové siete, zostávanie počítačov do nejakej funkčnej počítačovej siete. Boli oboznámení s možnosťou štúdia od budúceho školského roka a mali možnosť sa porozprávať aj so zástupcami jednotlivých firiem. V rámci duálneho vzdelávania máme 16 partnerov, prevažne Mijavy alebo blízkeho okolia z Brezovej, Starej Turej. Takisto máme významného partnera, nového partnera, nemeckú automobilku Porsche, ktorá má záujem o našich budúcich prvákov. Sme sa rozhodli pre odbor mechatronik a elektrotechnik. Hľadali sme školy, stredné školy, priemyselné aj odborné školy. Nakoniec sme zostali alebo dohodli sa so strednou priemyselnou školou Mijava, ktorá ako jediná v tomto ani nie okrese, ale kraji má technické vybavenie, ktoré je istou zárukou pre nás a pre našu firmu, že by sme z nich mohli vychovať aj budúcich zamestnancov. Keď je tu veľké riziko, že práve tí študenti nám odídu na vysoké školy, ale snažím sa tú politiku postaviť tak, aby sme študentov zaujali natoľko takým spôsobom, aby sa nakoniec rozhodli zostať v spoločnosti, začať produkovať, zaoberať sa vývojom a možno v budúcnosti zistia, že tá vysoká škola nie je pre nich až taká podstatná. Na priemyselnú školu sme prišli z dôvodu nadviazania spolupráce v rámci duálneho vzdelávania a predpokladáme, že uplatnenie by mohli nájsť v odboroch logistika a mechatronika. Mať človeka, ktorý bude vlastne hotový, pripravený pre ten pracovný proces u nás. Naša spoločnosť CEP Štart do Pružiny je v duálnom systéme zapojená už 4 roky. Študenti z tejto školy SPŠ Mijava sú veľmi šikovní, radi ich u nás vidíme. Nám chýbajú viac menej tí ľudia, ktorí nemajú maturitné vzdelanie. To znamená, že ja osobne si myslím, že nám chýbajú odbory, ktoré kedysi zastrešovalo strojárske učilište a jednoducho sú to aj tie odbory, na konci ktorých je človek, ktorý vie stáť za mašinou a túto mašinu vie obsluhovať. To znamená, že v krátkosti povedané obsluha strojov. Výhody sú to asi také, že žiak absolvuje teoretickú prípravu v škole a na tú prax chodí do firiem, kde sa mu venujú majstri, teda odborní majstri a firma vypláca žiakom určité štipendium od 50 do 200 eur mesačne a takisto firma, pokiaľ vidí v žiakovi určitý potenciál, že je šikovný, že si plní zodpovedné povinnosti, že je pracovitý, vie si tohto žiaka zaviazať, do budúcna ponúknú mu aj trvalé zamestnanie, respektíve mu pomôcť aj pri štúdiu ďalšími bonusmi. V praxi sa najviac uplatňujú v podstate všetky odbory, ale najviac uplatniteľný je vlastne mechatronik, tým, že vlastne dochádza prepájenie tej klasickej strojárskej časti s elektrotechnickou a ešte vlastne s výpočtovou technikou. Ďalší takým odborom zaujímavým je mechanik nastavovač, kde firmy vlastne už si zazmluvnili týchto niektorých žiakov cez duálne vzdelávanie. Ďalší taký odbor veľmi významný je aj logistika, kde nie je o čiste len ekonomický smer, ale je prepojený vlastne cez technickú stránku, kde vlastne žiaci hneď vedia čítať technickú dokumentáciu. Ak by niektorí z našich študentov chceli ísť na vysokú školu, tak na
prípravu na túto vysokú školu je najmä zameraný študijný odbor Technické lyceum, kde sa im vytvára vlastne veľmi dobrý základ pre toto štúdium, pretože majú posilnené štúdium prírodovedných predmetov cudzieho jazyka a teda technické zameranie. Ale chcel by som teda upriamiť pozornosť aj na študijný odbor logistika management, ktorý je vyložené určený pre dievčatá. Takisto ideme ponúkať pre žiakov trojročný učebný odbor, technicko-hospodársky pracovník, ktorý je takisto určený pre dievčatá, hlavne pre dievčatá, ktoré majú slabší prospech na základnej škole. 5 študijných odborov bude končiť maturitou a jeden teda trojročný bude končiť výučným listom. Samozrejme, priorita je kvalitné vzdelávanie, kvalita vyučovacieho procesu, ale v spolupráci s našimi firmami ideme budúcim našim prvákom prispievať na stravu, ideme im prispievať na dopravu, ideme im prispievať na internát a takisto ideme výborným žiakom dávať určitú finančnú odmenu za prospech a takisto je možnosť počas nášho štúdia si spraviť vodičské oprávnenie, respektíve navštevovať autoškolu.